Takže čaute, ja vítam z nového videa. Dnes tu máme nové video, budeme hrať FIFU. Môžeš sa pozdraviť, Čau. David. Čaute, tu je David. Počkať, ja ti to predstavím, pretože dúfam, že to RBčko je, neviem, že čo je toto, ale Čo dnes nebudeme spolu? Julia, toto sú ani dvaja. dám, tak už nepočkaj, David, dám tu. David. Dobre, takže poďme na to. Takže dajte like a odber a my už to nebudeme okecavať. Aký tým si berieš? Ty si tam napravo. Ja si dávam Real. Ľavo. Dobre, ja si dávam asi Páriž. Je tu aj môj brat, môže sa pozdraviť. On nebude tu, aby nezavádzal. Nebudem. Ale aby si ťa nebolo veľmi. Chlapci, David je Real a Oliver je Páriž. Áno, takže poďme na to. Môžeme sa pozrieť na zostavy. Ja som celkom spokojný. A ja? Nie Hernández, aby som dal do základu. Dobre, A ja som úplne spokojný. ja ešte... Počkaj, Dobre, nedáme Škriniara. ja Pomeň. nie. Ja ešte si pomeniem. Toho. Dobre, Ja si iba jedného vymeniem. hej, dobre. Limitalo. Pakaj naši bráni. Dobre, poďme ísť na to. Dobre. Poďme na to. Prepáč, môj brat, ale nerob to, prosím, ďakujem. Zatvoril som sa dvere. Dobre, Oli, Dobre, poďme na to. máš loptu. Ty si červený. Áno, som červený. Takže vieš ako. Či vlastne ja som červený. Ty si červený a som Hej. modrý. Takže so Ačkom nahrávaš, Bčko strieľaš, Hej, ja si Xko môžem- dávaš centy alebo fauluješ. Okay, ja si môžem toto nasmierovať. Prepnúť hráčov Hej, s týmto. aha, dobre. Very, To je takú... very. No takže poďme na to teraz. Je tu Hakimi. Hakimi útočí. Ľudia, teraz veľká šanca. A prepáčte za môjho brata, ktorý tu robí hlúposti. Ale... Nie! Dobre. Ten prosím, nech nevykrikuje, ďakujem. A nehádže tu je tablo. Dobre, takže poďme pokračujeme v zápase. Hernández Dobre, ideme na to. útočí. Ale nepodarilo sa mu vniknúť. Dobre, ja si berem takých. Ja som tí čierny, ináč, keby ste to stále ešte nevideli. A ja som ty bielý. Dobre, poďme teraz, veľká šanca. Nebude to gól. Ale Dobre, poďme na to. veľká šanca. Som myslel, že tam Mbappé bude, neviem, či je vôbec. Nie, Vini junior, Škriniar. Tam beží. Nie. Vynikajúco do Rauma. Nie. Ten to chytil. Dobre, kopieme rohy. Vynikajúco, pozor, teraz. Nie, dobre, penálta. Penálta. Chlapci, máme penáltu, jupi. A tak to vyzerá na penáltu. Dobre. Áno, rozhodca to prikývol. Rodrigo si ukopne. A je to Á, gól! Donnarumma sa môže iba dívať, je to 1-0 pre Real Vôbec, že Madrid. jak sa háže. Áno. Čiže druhý polčas. No nie druhý polčas, ja som len zvedavý. Nie, bol. to sa mi nepodarilo, ľudia. Teraz Dembele, ale ten nepodaril, musí to zahrať do kľudu, ale ani nezohral, pretože dobre, pod tlakom, dobre rozohrávka Hernández. Dobre, bereme mu, musíme mu zobrať. Hernández vynikajúco tam, je síce Rudiger, ale ten ho blokuje a čo z toho bude? Nebude to gól, aj keď Zaire Emery sa tam vynikajúco pretlačil. Nedokázal to dotiahnuť. Vidíme, koho to je? Mendy. Ktorý útočí, ale bez zatiaľ jedno Real vedie vlastne. Tak toto. Ľudia, teraz čakám aj žlto alebo červené. Dobre, nič. Super ľudia, ja to vystrihnem. Marko už sa zženul dopredu, ale ja som nestihol zakročiť. Ale vynikajúco Rudiger. A vlastne Škriniar, ktorý teraz Rudigera úplne, To že sa mi...
So s týmto Dobre, centruješ. máme. S X-kom. Dobre, máme ľudia. Dobre, máte loptu. Máme Zatiaľ máte 11% remíza pre teba a výhra na teba je 81%. Možno ste to aj teraz videli na kamere. Striema. Menšie ohrozenie brány. Ľudia, nám práve začal druhý polčas. Na konci prvého sa už nič zaujímavé neudialo. Predrašie už Ale beží. už Vinicius beží dopredu. Pozor. Junior tam nabieha do vápna. Strela. Ale Donnarumma uchytil. Dobre, Ideme protiútok, ktorý sa zatiaľ rozvíja dosť dobre. Barcola nebude zastavený takýmito hrozbami. Dobre, ľudia. Vynikajúco, ešte pod seba na Hakimiho. Hľada tam Hakimi, je tam Hakimi, ktorý ostáva pri lopte. Dobre, A Gama Vinka. už bol odstrčený, je to Vinicius. Tam to máš dole aj napísané. Mendy teraz. Dobre, Ale Mendy. Mendy ho sekol pekne. Bellingham. Problém. Dobre, ľudia, Bellingham. Bellingham sa rúti dopredu, nie. Bellingham. Vynikajúco. Teraz Marquinhos zastavil. Poďme proti útok, ale nie. Či útok to nebude. Nie. Dobre. Nie, A vynikajúco. Úplne fakt musel zabrať, aby gól nebol. Teraz Mendy. Ferland Mendy. Nabehuje tam po bokoch. A... Nie. Ľudia, Veľmi tesné. toto bol fakt dobrý kop, takže dajte odber. Áno. A Keď like. faníte mne, dajte odber, a keď Davidovi, dajte like a odber. Áno. Keď faníte nám obom, tak dajte odber a like. Samozrejme, nenúčime vás do toho, ale veľmi nás to podporí. Každý odber si vážime. A keď chcete ďalšiu tvorbu práve s Davidom, tak nahoďte tu like a odber. Bežíme. Teraz vynikajúco sa mi ho podarilo seknúť. Dobre, Škoda. Tomáš. Nie, Bellingham. Krásne, čisto dokonca aj keď sa im to niektorí zdá, že to bol faul. Nebol to faul. Ale neprestrelil, ale môžeme ísť dopredu. Dobre. Vynikajúco, Nemôže prejsť. Ruiz. Ide Nemôže. sám. Nemôže. No, je to Kylian Jak sa Mbappé. fauluje? S X-kom. Aha, ja som aj zabudol. Nie, že by si teraz chcel faulovať, ale dobre. No. Čo sa stalo? Offside. Nie. Ale však sa tam sekli. Aha, joj, gol. Škoda. Ideme. Tak to vyzerá, že zatiaľ pôjdeme na penalty, keď už to tak ostane. Ale nemusí teraz po útoku Rodriga. Vynikajúco. A musíme odkopovať, pretože Real Madrid útočí. Dobre. A rýchlo musíme ťahať dopredu teraz. To tu bolo Dosť. Že Real pokúša na posledné minúty zápasu. Presne také ďalky som dal niekedy gól. Áno, ale To sú to video vlastne. teraz poďme. Ešte. Dobre? Hakimi utekol obrane. Ešte si ho zasekol. Vynikajúco. Ešte Mbappé. Teraz už asi bude. Ale nič. Musíme otočiť, pretože Bellingham už ide dopredu. Posledný útok asi to... Áno, a ideme. Čo? Ešte nie je koniec. Dobre. Penalty, David. Dobre. Penalty. Nie, ešte ide jeden zápas. Nie. Nenaroď nič. Dobre, dáme penalty. Penalty, poďme na to. Poďme na to, ľudia. Prvú kopeš s X-kom, či s B-čkom. A to je... A nedal! Nie, ľudia. Nedal, Bruno. Nie, ľudia, ja som to prehnal. Áno. Ako som sa ponáhľal, ľudia. Áno. Počkej, jak sa vlastne háže? S týmito tak, rôznych strán. Bože, ani neviem, jak sa to robí. Musíš na zelenom musí byť. Vidíš to? Viem, že na zelenom. Nie! Zelenom. Ale vtedy kladčí X, áno. Keď bude na, áno, tak presne.
Háže, len ja potrebujem sa házať. Nie! Teraz Valverde nemôže dať. Dobre? Áno! A ľudia, vyhrávam toto video. Dáme ešte jeden. Možno. Počkajte, pozriem, koľko mám baterky. No ľudia, toto som prehral ľudia. Ja už to nemôžem ďalej natahovať. Ja sa s vami lúčim, dajte like a odber. Ale zatiaľ. Čau. Čau.